Dzieci, rýchlo, rýchlo, rýchlo! 3, 2, 1, no stihol to na poslednú chvíľu, ozaj, že na poslednú chvíľu. Ja teda dúfam, že Košiarovi to vyjde, že si to nastavil dobre, pretože v tejto chvíli už je všetko pripravené na váš pokus. Báhnuť, muži, poďte. Tak, páni nám vypálili, pozrime sa na tú psaciu stranu, ale vyšlo to, takže nastavil to dobre. Naberáme vodu, sme v kadi, spájame.